Čaute, ahoj Silvinka, pozdravujem ťa. Ahoj. Dnes sme sa tu zišli, dve ženy, Zuzana a Silvia, jedna z východného Slovenska z mestečka Sečovce a druhá odkiaľ. Som z Lohovca, západné Slovensko pri Trnave. A čo nás spojilo a o čom dnes budeme rozprávať? Budeme rozprávať o tom, ako migréna prechádza našimi životami a nebudeme rozprávať o tom, ako veľmi, veľmi sme trpeli, lebo kto má migrénu, tak vie, o čom to je. Ale povieme vám, že čo nám prišlo do života a pomohlo, aby sme cez tú migrénu prechádzali lepšie. Chcem toto povedať, že my nebudeme dávať žiadne medicínske odporúčania, že 100% je to tak. My sa budeme deliť o naše vlastné skúsenosti, ktoré nám pomohli, aby sme ten život mali lepší, krajší. A ja už som svoj príbeh rozprávala v minulom videu, tak teraz na takú dobrú kávičku som pozvala Silvinku, ktorá nám porozpráva, ako to má ona. Takže Silvi, môžeš nám porozprávať svoj príbeh? Takže ďakujem Zuzka za pozvanie. A áno, my sme sa vlastne cez internet takto dali nejako dokopy, že nás spája okrem migrény aj niečo iné, takže ozaj kto vie, čo to tá migréna obnáša, tak nebudeme o tom hovoriť, lebo týka sa to vlastne, toto, čo vám chceme povedať, sa to týka čisto ľudí, čo majú migrénu alebo majú v rodine niekoho, kto má migrény. Jednoducho sú to neuveriteľné bolesti, obmedzenie života celkového, ako čo sa týka všetkého, práce, súkromia. Ja som napríklad nemala tak bez tabletkovej, jak Zuzka. Ja som teda bola na silných liekoch. Ja som teraz dokonca ku koncu už nejakých 5 rokov na biologickej liečbe, ale tie migrény sa tam stále objavujú. No a tento rok vlastne som objavila niečo, čím si viem pomôcť pri tých migrénach, lebo ja už som ich mávala tých 21 dní, 20-21 dní v mesiaci. To už bolo také vyčerpávajúce pre ten organizmus, že mne sa vlastne pokazilo komplet všetko. Ja už som na tak veľa liekov musela začať potom brať, aby sa moje zdravie dávalo do poriadku, že ako to bude ešte cesta na dlho. Ale tieto výrobky, vlastne my vám chceme povedať, že nám to pomohlo. Vďaka tomu sme sa dali aj dokopy a že teda buď si vy nájdete sa v tom, alebo tak uvidíte. Takže idem na to. Ja som vo februári objavila jednu značku, nevedela som, čo to je, o čom to je, čo to je za firma, alebo čo to je vlastne. A ja som si tam zakúpila, boli mi odporúčané hygienické vložky pre nás, pre ženy. Je to vynikajúca vec, tak som si to zakúpila. Keď som robila objednávku, objednávala som aj známej, ktorá mi to odporúčila, tak som si hneď kúpila na základe, čo som aj odporúčaní vlastne, ale čo som tam čítala, že ako to pôsobí, tieto korekčné vložky, oni pôvodne sú zlaté, keď si ich zakúpite a ja už ich mám zelené, pretože ja už mám problém s pečenou, vtedy sa vám zafaribia do zelená, oni trošku akože vám ukážu, s jakým vnútorným tým orgánom máte problém. Treba ich ale nosiť. Treba nosiť tieto veci. Netreba to, že dám si ich, tlačia ma, pretože na tieto sa musíte pripraviť. Psychicky, fyzicky by som povedala, lebo ja som si povedala, čo som to kúpila, ja ich vyhodím. Vyhodila som za ne zbytočné peniaze, ja ich nosiť nebudem, to sa nedá chodiť. Dá sa v tom chodiť, ale nikto z nás nedodržuje ten postup, ako ich máte nosiť. Nosia sa hodinku jeden deň, 2 hodinky druhý Áno, deň a takto postupujete, kým si na ne zvyknete, to trvá asi týždeň, lenže áno, netlačia ma, prečo by som ich mala vyzúť? A ešte keď ich mám v robote, nemala som čas ich vyzúvať, tak som v nich vydržala aj 4 aj 6 hodín a na druhý deň som ich neobula, lebo mám boleli nohy, no neskutočne ako. áno. Áno, zvyknete si na ne, ale to, čo vám potom spravia, pomôžu, ako to má neopísateľné, ako
To sa nedá ani popísať, to by sa dalo hodinu rozprávať len o tých vložkách. Ale teda Jak, ja vám poviem, že ja som si potom kúpila takúto zázračnú vec, aj Zuzka má okuliarky. áno, Vynikajúca vec áno, takto. na migrény. Nechcela som ich, lebo ja mám dioptrické okuliare, ja mám dvoje. Tieto nosím, keď robím aj na počítači, jedný mám zase len do diaľky na šoférovanie a ja hovorím, a čo som blbá, ja si budem kupovať tretie okuliare. No ale ja som zbadala Zuzkinu recenziu, Ja. no a ja hovorím, ja chcem tie okuliare. A s Áno. okuliarmi prišiel aj takýto nákrčník. Neuveriteľná vec. Ja som ho prvý raz, ja som si to kúpila a ja som to, nemala som často vyskúšať, tak som si to zobrala do roboty, keďže mňa bolieva hlava hlavne na tých nočných smenách, tak som si to dala som si nakrčník, dala som si okuliare a hovorím kolegynke, že vieš čo, odsleduj ma, že za chvíľku sa ma opýtaj, že čo z hlavu, či pohode alebo nie. A ona, zabudli sme na to, mali sme robotu a ona mi hovorí, ale za 15 minút, že tá hlava, čo teba, ako ešte ťa boli, dala si tabletku, nedala som si nič a ja hovorím, až mňa hlava neboli. No, to normálne zázrak, úplne som bola, ja sama som bola prekvapená, že do 15 minút, možno to bolo aj skôr, len ja som si to neuvedomila, že mne nič absolútne není. Mne vlastne nebolo zle od žalúdka, bolela ma hlava, chrbtica krčná ma bolela. Ja mám migrénu vlastne s krčnou chrbticou, s alergiami dokopy, ako ja mám taký balíček migrénový spravený pre seba. No, A Silvi, vlastne a už si mala aj vložky v topánkach vtedy v tej práci, mala že? som aj vložky v topánkach, hygienické vložky už som používala nejaký ten Áno, mesiac a áno. vlastne už ja už som na tie korekčné vložky už som bola zvyknutá v tom Mhm, čase, kým mi mhm. prišiel tento balík. Takže okuliare dokonca, lebo tam ja mám problém aj s očami, takže ja som si ich aj striedala, alebo Áno, normálne áno, dajú sa nosiť aj takto na dioptrických. Ako áno, kto, ako si, treba si na to zvyknúť, áno. sú to Tu ja akože, chcem, ak ťa môžem prerušiť, lebo napríklad ku mne, keď všetky tieto podporné veci prišli, tak ja som vlastne bola v migréne 3-4 dní. A keď som si začala používať, tak to tak postupne sa dialo, hej, že najskôr trošku jemnejšie a tak to išlo. Lenže ty už si na biologickej liečbe, pri ktorej ťa vlastne len sem tam začala tá hlava bolieť. A aby ťa prestala bolieť, ty si musela zobrať tabletku. A vlastne ty si cez tieto produkty pomohla aj v tom, že keď si dáš tie okuliare, tak prestane tá hlava bolieť, hej, aj keď máš tie vložky v topánkách a takto. Áno, pri takých tých bežných bolestiach hlavy, napríklad keď aj môjho chlapca, priateľka, keď príde k nám, hej, alebo aj ona má na začiatku, ak bolo, keď sme dala tie okuliare, keď mi povedala, teta, za chvíľočku ma tá hlava prestala boleť, ale ona nemá migrény. Čiže to je taká tá klasická bolesť hlavy. Ale pokiaľ je migréna, ktorá trvá niekoľko rokov, ja môžem povedať zo svojej skúsenosti, že som si to musela nejak vyskladať, že aby si niekto nemyslel, že aha, tak si kúpim okuliare a to prejde, pretože tá migréna, to o nás je pospájana, čo sa tam deje a chcem potvrdiť, ak ty si povedala, tvoje vložky sú zelené, aj moje majú takú farbu a tiež som musela a aj pracujem s tou pečeňou, s tým tráviacim systémom a už ťa nechám rozprávať ďalej, lebo určite ešte si niečo k tomu doplnila, lebo ja ešte niečo k tomu používam, čo sa týka migrény. áno, áno, vlastne tým, že ja som bola strašne veľa na tých liekoch a hlavne vlastne som si zabezpečila túto štólu, teraz ju Áno. nemám na sebe, lebo strašné je tu teplo. A tá štola je vynikajúca, dáte si ju okolo krku, zabalíte sa celá do nej, aj hlava vlastne. Vy si viete, týmito výrobkami, vy si musíte vyskladať, vy si musíte nacítiť svoje telo. Za tie roky vlastne, keď už človek má dlhšie roky migrény, už viem treba, že áno, toto je migréna z krčnej chrbtice. Mám pri sebe nákrčník, dám si nákrčník, okuliare a korekčné vložky, to nosím non-stop, bez toho akože nejdem nikde.
A vlastne ešte aj hygienické vložky, lebo tie majú plus, tie pôsobia tiež vlastne na takéto všetko, na komplet na všetko vlastne, to by ste sa dozvedeli postupne, ale vlastne musela som si potom, okrem týchto vecí, že ja už si viem, že potrebujem teraz okuliare, potrebujem nákrčník. Áno, pomôže to fajn, nepomôže to idem domov, zabalím sa ešte aj do štoly, trebárs. Ono to je, tie migrény sú spôsobené vlastne, ja to mám aj z krčnej chrbtice, aj z alergie, takže ono podľa toho sa spúšťa tá síla tej migrény. A ono, tieto výrobky mne pomáhajú, že tá migréna neprepukne. Udržím sa treba v takom, že ostane mi tlak v hlave, ale migréna ani dokonca bolesť hlavy, že by som si musela dať tabletku, to mi vôbec akože nepríde. A keď si uvedomíte, že teraz ja som mávala celý život, ja som vyše 25 rokov, mala migrény 20 dní v mesiaci, takže tam bol jeden deň prestávka a 3-4 dní v kuse a zase jeden deň prestávka, niekedy to bolo týždeň v kuse. Ako nepomáhalo mi nič, lieky mi nepomáhali, brala som dvoje, troje lieky, antimigrenika a ja som potom vlastne chodila na všelijaké tieto rehabilitačné veci, infúzie, plynové injekcie. Ja som vyskúšala všetko, napravovanie všelijakých liečiteľov, nenormálne peňazí ma to stálo. Ale toto mi pomáha a ja som si potom ešte k tomu vlastne kúpila naše výrobky. Vlastne ide o našu firmu, ja vám ukážem takto. Toto je Linči, my tak tomu hovoríme, vynikajúce na pamäť, na prekrvenie, na migrény je to vynikajúce. Keď máte nočné smeny proti únave, mne to pomáha v kombinácii s peptidmi, teraz som si tiež dávala. Peptidy sú úžasná vec na všetko možné. A tým, že vlastne z tých migrén ja mávam problémy so žalúdkom, nielen ako alergie potravinové, ale aj keď mi dojde tá bolesť, mne hneď zlé navracanie. Nedostanem ťažobu do žalúdka a hovorím, no toto bude migréna, reku mne sa chce vrácať táto pasta. Tu Áno. mám doma, tu mám v práci, tu nosím v kabelke. Trošku si s nej, ja to robím tak, že ja si s nej len cuckám trošku, aby som ju nezjedla celú, lebo je Áno, vynikajúca. Je to ako sladký medík, takže tak, tak. dokážete ju zjesť na 2 šupy. Ale Ale s toto, veľkým, toto veľkým mne presahom. pomáha. Áno, áno. Áno, presne. Keď ja už cítim tiež, že napríklad keď si rozprávala z krčnej chrbtici, z alergie alebo tak, alebo aj jedlo dokáže byť niekedy tým Áno. spúšťačom, že niečo zjeme a už cítim, že sa to deje. Tak jednoducho, keď si dám tú pastu, častokrát to viem ustať, že neprejde to do toho zvracania, alebo ešte keď potrebujem vydržať v práci alebo niekam ísť, viem ísť, príjem domov a potom si ľahnem, zabalím sa do tej šatky a oddychujem, pretože ja veľmi oceňujem, že no nikto nevie, že ja mám tie okuliare alebo tú šatku alebo ten nakrčník alebo vložky v topánkach, dámsku hygienickú vložku a pracuje to s mojim teličkom a mi to pomáha, pretože ten, kto má migrény, tak určite sa stretol aj s tým okolím, ako sa na nás pozerajú. Hej, aha, zase grca, zase je zle, zase sa vyhovára, zase nevládze. A teraz my to vieme tak skryte, ale sa podporovať, aby sme sa mali dobre. A ty, keď si mi rozprávala, že ako veľmi si trpela celých tých 25 rokov, my sme sa keď o tom rozprávali, bože, mňa to úplne až veľmi súcitím, pretože našťastie ja som mala problém v mesiaci 3-4 dní a týždeň som sa dávala do poriadku, ale neviem si predstaviť, že vlastne tá migréna, ako si to mala ty, že ti brala 20 dní života, lebo to človek nežije reálne, akože sa na nás niekto pozerá, kto má to veľké šťastie, že neprechádza cez migrény, ale niekoho má, kto tým prechádza alebo sa deje, tak radšej neodsudzujte tých ľudí a možno im pošlite to video, nech si ho pozrú a možno, že zareagujú na to a prídu k ním pomocníci, ktorí prišli k nám.
A chcem sa ťa opýtať, ako by si to tak celé zhrnula teraz, že tvoj život s migrénou bez týchto produktov a teraz. Ako to máš? Tak áno, no, s tými migrénami tí ľudia sa na nás pozerajú cez prsty, hypochondera, neviem čo. Vlastne tam ťa ani nikto nepodporí, tam ťa každý, lebo migréna je akože choroba paničiek, vieš, a hlavne my ženy to tam trpíme, ide tam hlavne o tie hormóny, hlavne akože po tých pred 50 aj po 50 už to už ani nehovorím. Takže ono sa to potom vlastne, kto tým trpí celý život, sa to zhoršuje. No a musím povedať, že predtým a potom, ja by som povedala o 100% zlepšenie, ako ja konečne môžem žiť, ja môžem ísť na výlety, ja môžem ísť na nejaké stretávky, na dovolenky, môžem toto, ja som si nemohla dovoliť. Ja som si musela za pol kufra zobrať len lieky vlastné so sebou, čo keby ma to chytilo, čo sa mne teda osobne aj stalo, že bola som na dovolenke pri mori 12 dní migréna, akože neskutočná. Ako odtedy som ja nikde nebola, ja som zatvorená doma. Maximálne idem sa poprechádzať ako von a takto, ale ako nejaké stretnutia, zábavy hlučné, diskotéky, toto nehrozí, lebo už aj z toho máte migrénu a tuto sú aj dobre tie okuliare, že keď idete do spoločnosti, oni strašne moc pomáhajú. Nemusíte ich mať na očiach, stačí takto, jak my so Zuzkou, akože strašne veľké akože benefity a Áno, hovorím, no môj život sa otočil o 180 stupňov a ja dúfam, že postupne nebudem musieť mať ani tú biologickú liečbu, lebo to cítim, že je to oveľa, oveľa lepšie. A musím vám povedať, že odporúčam tieto výrobky, vlastne to sú výrobky asociácie Vieda, a musím povedať, ale treba dodržiavať tie pokyny, lebo keď vy si to kúpite a budete nosiť, dajme tomu korekčné vložky raz za týždeň, vám nič nepomôže. Nepomôže vám. To sú není tabletky. To sú výrobky, ktoré nám pomáhajú, aby sme vedeli my s tým ľahšie žiť, pomôcť si. Je to alternatívna medicína, není to tabletka, sú to nejaké prístroje, ktoré vám si raz použiješ a pomôže. Treba to dodržiavať, treba to nosiť každý deň, používať a hlavne sa nacítiť sama na seba, aby ste vedeli vy pracovať aj so svojím telom. Nie len toto som počula, že je dobré, hoci ja som si tak na základe Zuzky kúpila okuliare a zabrali, ďakujem. Ale som treba, rada. treba načítavať si sám seba, človek musí vedieť, že áno, toto mi pomáha, toto je dobré, lebo tam je treba pri migréne pracovať aj, dajme tomu, kto môže bylinky, aromaterapia, všetko možné, vyskúšať si na sebe. Ja tiež som cez to všetko prechádzala. Bola som aj na akupunktúru a ďalšie tieto veci, lebo nás obidve spája aj to, že my sme veľmi chceli a prosili, aby nám prišla tá zmena, aby sme sa mali lepšie. A teda my sme prechádzali, keď sme sa rozprávali cez aromaterapiu, cez akupunktúrne, hej, ako pomoc. Čiže my sme to hľadali. Aj každá jedna vec, ktorú spravíme pre podporu svojho tela, emócií a všetko má veľmi veľký zmysel a s veľkým presahom. A toto, čo vlastne ku nám prišlo, čo nás spojilo a o čom teraz rozprávame, tak je to ten taký, aký ten dielik do tej skladačky, ktorý zapadol a zrazu ten život je krajší, lebo naozaj, keď človek má tie korekčné vložky v týchto pánkach, ja hovorím, že každým jedným krokom kráčam k tomu, aby som bola zdravšia, vitálnejšia, a mohla žiť kvalitnejší život. A ja môžem naozaj za seba povedať, že ako reaguje na mňa moje okolie, že zrazu idem niekam, kde som teda nešla, lebo mi povie kamoška, nikdy by som nepovedala, že ty sama poletíš do Číny bez manžela, že nebude dávať na teba pozor, lebo migréna. Hej? A ja som išla a som za to nesmierne, nesmierne vďačná. Takže my sme v
tomto rozhovore so Silviou chceli ukázať, že dá sa, že keď človek hľadá zmenu, môže prísť. A um, nechceme to naťahovať. Dneska to už tak akože zatvoríme ten rozhovor, ale chcem ešte jedno, trošičku len minútkovo tvoriť, že ja používam aj aktivátor buniek, myslím Silvi, že aj ty. Áno. A možno, že na budúce môžeme prezradiť, ako pracujeme s ním, čo sa týka na udržaní tohto svojho kotelička, lebo my nechceme teda len zmierňovať tú migrénu, ale aby aj od nás odišla. Veľa nás naučila, veľa ku nám prišlo. Aj sme sa my dve spoznali, aj takýto rozhovor vznikol. Takže ďakujem ti, Silvi. Ešte raz. Aj v tomto hrnčeku mám jednu takú perfektnú kávičku, o ktorej keď budeme chcieť, môžeme porozprávať. Takže takto si štrbníme. A, Ja som na a peptidoch. tak ja mám tu kávičku s kordycepsom a s kolagénom a ďakujem ti za tvoje zdieľanie, za to, že si nabrala odvahu ísť tam takto vonku a kľudne môžeme aj na budúce o niečom inom porozprávať. Ak sa vám to páčilo, tak budeme rádi, keď sa na nás pozriete. Tak ahoj Silvi, ahoj všetci, Ahojte. prajem moc rád. Ahoj, Čau, Zuzi. čau. Ahoj, ahoj Silvi.